Vážení diváci, veríme, že show Billa Cosbyho, ale aj relácia, čo dokáže ulica, vyčarili vo vašich domovoch smiech a dobrú náladu. A rovnako veríme, že smiech a dobrá nálada zostanú u vás aj v nasledujúcich minútach, pretože vás pozývame do politickej kuchyne, ktorej sa varí takmer všetko. My sme ľudia ako vy, vlastne celkom radoví. Pre vás vodne v noci drieme, aj keď sa nám pritom drieme, veď sme predsa ako vy. My sme ľudia ako vy, vlastne celkom radoví. O úprimnom našom cite, čo skoro sa presvedčíte, nezvábia nás váloví. Nech nám všetkým na tvári šťastný úsmev zažiari. Z teplákov sa stanú fraky, lebo život je už taký a dielo sa podarí.